Aniaceho fínskeho hráča. Slováci sú stále pri lopte, aj so šťastím sa teraz k ním odrazila. No a zaujímavá situácia pre slovenský tým, takmer z toho bol prvý gól v stretnutí v 10. minúte. Rýchly protiútok Slovákov, toto vyzerá veľmi zaujímavo pre náš tým, ale dobre vybehol z brány. Toto vyzerá na zaujímavú pozíciu pre Slovákov. Ešte prihrávka dovnútra pokutového územia. Šanca na gól na 1-0. Dobrá kombinácia Slovákov. Center do fínskej 16-ky. Ešte stále sú tu slovenskí futbalisti a ďalšie zakončenie. A Lukáš Kuman. Zápasu zatiaľ chýba samozrejme gól. Možno príde po tejto slovenskej akcii a šanci. A je to 1-0. Nepresnosť na fínskych kopačkách, možnosť pre Slovákov, lopta opäť do pokutového územia teraz. A teraz si slovenskí reprezentanti musia dávať pozor. A Fíni môžu ísť dopredu. Rasmus Rautavirta a jeho na začiatku druhého polčasu. Rábelov center, ktorý sa veľmi dobre krútil. Škoda, že ho niekto zo slovenských hráčov nezasiahol, ale naši zostávajú pri lopte. Ešte jeden center, dobrá pozícia. A toto by mohlo skončiť aj v sieti Fínska. Napokon nie, 57. minúta. Tu získal Chris Malinen. A toto vyzerá veľmi nebezpečne pre slovenský tím a je to gól na 1-0 v 59. minúte, ale rovnako Lauki Jusso Mäkeläinen bude centrovať loptu. Center Mäkeläinena a možnosť Fínov rozhodnúť stretnutie v nadstavenom čase stretnutia.